Turistika. Ten najlepší spôsob, ako stráviť víkend s deťmi. Kupko, poďme na túru. Ja sa nechce, daj mi pokoj. Samko, ideme na túru, poď. Radšej neotravuj, choď preč. Ani tvojim deťom sa nechce do prírody, a keď už tam sú, chcú odtiaľ čo najskôr preč? Nebolo by skvelé užiť si turistiku spoločne? Zober ich na dobrodružstva po stopách duchov, za zrúceninami hradov, či cez magické lesy. Náš projekt Hory doly ti pomôže pripraviť skvelý výlet na kľúč. Vyskúšaj naše napísané príbehy s aktivitami, pozri si naše tipy od domácich a zabav deti počas celého výletu. Alebo chceš viac oddychu? Organizujeme tiež denné výlety v prírode pre deti. Pridaj sa tiež, alebo ostaň a oddychni si trebárs v saune. Oci, a nejdeme na tú túru? Čo?